Levočská vodná nádrž nadobudne v priebehu približne roka nový vzhľad. Stane sa tak vďaka projektu Žabia cesta, ktorý vznikol v kooperácii s poľským partnerským mestom Starý Sonč v rámci cezhraničnej spolupráce Interreg. My v rámci tohto projektu cez štátnu cestu 3/325 urobíme migračné tunely pre obojživelníkov a zábrany, aby sme predišli v podstate usmrteniu týchto živočíchov. Primárnym cieľom tohto projektu je teda ochrana každoročne migrujúcich obojživelníkov z lesa do priehrady a späť. Na Spiši v podstate toto patrí k jedným z najvýznamnejších miest rozmnožovania žiab, táto práve Levočská priehrada. A my prakticky nad cestou musíme postaviť na jar zábrany, aby tie žaby, ktoré prezimovali v lese a idú do priehrady sa rozmnožiť, tak aby vlastne neskončili pod kolesami aut, tak musíme pri tom jarnom ťahu, ktorý je veľmi mohutný, intenzívny a pomerne krátky, tak potrebujeme postaviť tieto zábrany a tie žabky vlastne potrebujeme cestu preniesť. Približne už 20 rokov robíme vlastne túto aktivitu. Podľa všetkého to, čo práve sledujete, je historicky asi posledné prenášanie žiab, pri ktorom pomáhal aj mladý, možno budúci environmentalista. V nasledujúcom roku i tých ďalších by už na tento účel malo poslúžiť 6 migračných tunelov. Ekologický aspekt projektu napĺňa aj interaktívny náučný chodník, ktorý bude vybudovaný pozdĺž nádrže a bude mať 4 zóny. Je to úsek voda, úsek les, úsek lúka, úsek prechodu okolo areálu. Na tomto interaktívnom náučnom chodníku budú umiestnené panely interaktívne pre detičky, aby spoznali miestnu faunu a flóru a takisto popis fauny a flóry, ktorá sa v tomto prostredí nachádza. Súčasťou projektu je aj revitalizácia celého areálu vodnej nádrže, ktorá by mala zatraktívniť jej oddychovo-športový i spoločenský charakter. Pred vstupom bude vybudované parkovisko pre 37 aut, z toho 3 miesta pre ťažko zdravotne postihnuté osoby. Bude tam informačné centrum a celý ten areál je vlastne rozdelený na zóny. Je to zóna športovísk, zóna pre deti. Hlavná budova vznikne generálnou prestavbou súčasnej chaty a bude slúžiť ako viacúčelový objekt. Ako interiérová expozícia s učebňami. Pri tomto objekte bude vytvorený altánok, ktorý bude mať podlahu ako šachovnica. Pribudne i nové mólo s vyhliadkovou vežou a ďalšími atraktívnymi prvkami pre voľnočasové aktivity návštevníkov priehrady. To mólo môže slúžiť na aktívny aj pasívny oddych návštevníkov. Pri tomto móle bude pieskové volejbalové ihrisko. Medzi mólom a lesom budú umiestnené prekryté sedenia s ohniskami, bude to vlastne taký pasívny oddych pre obyvateľov. Čo sa týka toho aktívneho oddychu, tak hneď za parkovacími plochami bude multifunkčné ihrisko pre rôzne typy športu. Povrch bude umelý trávnik. Bude tam vytvorený lanový park, 3 rôzne výškové úrovne pre rôzne vekové kategórie detí a mládeže. Vybudované bude i detské ihrisko, ktorého hlavnou atrakciou bude loď. Budú tam preliezačky, šmíkačky, lana. To je situované v podstate v časti vodnej nádrže alebo pri časti vodnej nádrže, kde je hladina vody najnižšia. Keďže ide o projekt cezhraničnej spolupráce, väčšina prostriedkov bude z európskych finančných zdrojov s povinnou spoluúčasťou mesta. Stavebné práce na túto investičnú akciu sú v objeme 1 720 000 eur. Z toho je 5% spolufinancovanie mesta. Ale celý ten projekt stojí viac finančných prostriedkov, ale v tom sú zahrnuté aj mäkké aktivity. To je pekné, že pri Levoči takéto niečo máme, že máme kde a je tu vlastne aj cyklochodník, takže v podstate je to tu hodne navštevované. Čiže táto vodná nádrž plní akože veľa funkcií a vlastne ten projekt by tie funkcie mal nejakým spôsobom posilniť a vlastne skvalitniť. Čiže bude to aj kvalitnejšie pre tých návštevníkov, ktorí tu prídu, pre rybárov, vlastne má to ekologické aspekty, takže vlastne tá nádrž, ktorá plní tie viaceré funkcie, by mala byť aj naďalej tu a kvalitnejšia. Práce na realizácii, ktoré už začali výrubom drevín, búracími i výkopovými prácami spojenými s výstavbou parkoviska, by mali prebiehať počas nasledujúcich 12 mesiacov a my vás o nich budeme priebežne informovať v našom vysielaní.